Zase máme popolcovú stredu. A zase začíname pôstne obdobie, no nie prvé v našom živote. V tomto období vám chceme ponúknuť, aby sme sa spolu obrátili. Ale čo znamená obrátiť sa? Počuli sme to už veľakrát, no ako to vnímame? Grécke slovo, ktoré sa prekladá ako obrátiť sa, jednoducho znamená zmeniť myslenie. Tak pozývame vás, aby sme spolu zmenili myslenie o človeku a o sebe, pozerajúc na Ježiša. Svätá Terézia prirovnala človeka k záhrade. Záhrade, ktorú musíme polievať. Tak polievať znamená pozerať sa na Ježiša v konkrétnych situáciách. Aké boli jeho myšlienky? Čo robil, čo cítil, ako sa správal voči ostatným. Pozerajúc na Ježiša, polievaš svoju záhradu. Aj vtedy, keď to necítiš, aj keď je tá záhrada suchá, zarastená, zanedbaná. Práve v momentoch, keď sa pozeraš na Ježiša, záhrada sa mení. A toto je zdroj rastu tvojej záhrady. Vidieť seba a Boha. Vidieť, že môžem byť ako On. Tak chceme ťa pozvať, aby si uveril, že môžeš vidieť seba aj Boha. Boha, ktorý sa stal človekom ako ty, so všetkými obmedzeniami. Akým som človekom? Ako sa vidím? Som so sebou spokojný, alebo som viac rozčarovaný? Zostaň chvíľu s týmito otázkami a povedz o tom Pánovi. Tak ako vieš, bez okázalých formuliek či veľkých slov. Tak ako vieš, jednoducho a priamo.